Stretnutia. Takto sme pomenovali tohtoročnú spoluprácu medzi ZUŠ v Trstenej, ZUŠ v Nižnej a ZUŠ v Cíferi. Touto akciou sme sa rozhodli nadviazať na vydarenú minuloročnú spoluprácu medzi základnými umeleckými školami v Trstenej, medzi základnou umeleckou školou Vendelina Habovšťaka v Nižnej a medzi základnou umeleckou školou v Cíferi. Tentokrát strávili deti z Cífera 3 krásne dni u nás na Orave. Spoznali náš región, navštívili Oravský hrad, Múzeum Oravskej dediny v Zuberci, spoznali takisto prácu s hlinou v Trstenej, sa zoznámili s pánom Holmom, ktorý sa venuje tradičnej trstenskej keramike. Deti si mali možnosť túto techniku aj vyskúšať. A takisto sme im predstavili modrotlač. Tento rok navštívili Oravu naše decká staničného, výtvarného a audiovizuálneho odboru. Výlet sme začali prehliadkou Oravského hradu, kde sme sa dozvedeli množstvo informácií nielen o histórii hradu a Oravy, ale aj o mučiacich praktikách z danej doby. Hlavným bodom programu bolo spoločné účinkovanie žiakov týchto umeleckých škôl, a to tanečného odboru, ale takisto aj výstavka výtvarníkov v Nižnej a v Trstenej. Divákom sa predstavili rôznymi tanečnými štýlmi a literárno-dramatický odbor takisto ukázal niečo zo svojho umenia v krátkom divadielku. Po koncerte sme sa najedli v miestnej reštaurácii a vystúpili na vyhliadkovú vežu. Nakoniec prvého dňa sme sa presunuli do ZUŠ v Nižnej, kde sme prespali obidve noci a zotrvali tam počas nasledujúcich dvoch dní. Druhý deň sme začali raňajkami rôzneho druhu a najedení sme sa vybrali na návštevu Múzea Oravskej dediny z Kanzenu v Zuberci. Sice nám počasie neprijalo, no upršené chvíle v Zuberci sme si spríjemnili spievaním ľudových piesní. Po dobrom obede v základnej škole v Zuberci sme odišli späť do Nižnej, kde výtvarný a tanečný odbor absolvoval workshop, kde si žiaci mali možnosť vyskúšať techniku modrotlače. Modrotlač býva modrej a bielej farby. No, to sú vytlačené vzory na modrú látku. Rozhodla som sa namalovať stromy, motýliky a všelijaké iné ornamenty. Nasledoval druhý úspešný koncert v kultúrnom dome Nižná. Po koncerte sme si užili spoznávací program vytvorený žiakmi z Oravy, ktorého cieľom bolo lepšie sa spoznať a nadviazať nové kamarátske vzťahy. Odmenou za správne vyriešené úlohy bola taška s logom našej akcie. A čo sa najviac páčilo z tohto výletu našim žiakom? Páčila sa mi keramická dielnička, ale najviac sa mi páčil výlet na Oravský hrad, pretože som sa dozvedel nové fakty o stredoveku. Na výlete sa mi páčilo všetko, ale najviac sa mi páčilo vystúpenie s Oravákmi. Mne sa najviac páčil Oravský hrad, ako mučili tam ľudí. Na tomto výlete sa mi najviac páčilo, keď sme išli na Oravský hrad a do skanzenu. Najviac sa mi páčilo, a ako nám Ujo hovoril o tom, o tých drevených domoch a zvieratách, ako žili a tak. No všetko ako keby, len ten Oravský hrad bol pre mňa dosť zaujímavý. Posledný deň nás čakal spoločný workshop hiphopového tanca, po ňom rozlúčka s Oravákmi a dlhá cesta domov plná hier. Dúfame, že sa deťom veľmi u nás na Orave páčilo, nadviazali veľa nových kamarátstiev a veríme, že tieto priateľstva budeme spoločne udržiavať ďalšími akciami. A my dúfame, že sa vidíme aj o rok na podobne úspešnej spolupráci. Pre AVO TV Nina Hunčová.